Čaute, opäť máme nový týždeň a s ním aj nové správy. Na podnet jednej zo študentských organizácií bude toto vysielanie čierno-biele. Erasmus, to je téma prednášky, ktorá sa konala na Žilinskej univerzite. O čo tam išlo, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Čaute, tečkári, ja sa nachádzam nedaleko budovy MVD, kde sa uskutoční o malú chvíľu informačné stretnutie. Toto informačné stretnutie sa bude týkať programu Erasmus, konkrétne študijných programov a praktických stáží. Chcete vedieť viac? Áno? Dobre. OK, let's go. Mám vedľa seba slečnú Kvetku Mišiakovú, ktorá nám niečo povie o Erasme. Čau, Kvetka. Čaves, zdravím ťa. Máš nám na začiatok povedať, ktorý si ročník, kde študuješ, alebo kde si bola na Erasme? Dobre, takže som doktorantkou na fakulte PEDAS v druhom ročníku a môj Erasmus som robila pred 5 rokmi prvý, v 3. ročníku, v zimnom semestri vo Fínsku na 3,5 mesiaca a potom na... Po 4. ročníku, v letnom semestri, na 3 mesiace vo Veľkej Británii. Počul som, že organizuje nejaké také akcie pre Erasmus študentov a pre slovenských študentov. O čo ide? Usporiadame pre nich rôzne akcie, či sú tu už párty, alebo vlastne im pomáhame s dennodennými aktivitami, ako je napríklad prehliadka u lekára, alebo základné organizačné veci, čo sa týkajú papierovačiek. A kde ťa môžu kontaktovať, kebyže chcú pomôcť? Môžu ma kontaktovať vlastne či už v NF 300 na fakulte PREDAS, tam vlastne sedím, alebo ma môžu kontaktovať cez Facebook na ESN Uniza Group, alebo potom na Kvetka Misiaková s mekým i @gmail.com. Čo všetko ti dal tento Erasmus program? Pohľad na svet sa mi veľmi zmenil potom, ako som bola na Erasme. Takisto mi dal aj určitú dávku sebavedomia. Zlepšila som si komunikačné schopnosti v angličtine a mám stovky zahraničných priateľov v celom svete. A čo hovoríš na tento meeting, na ten počet ľudí? Som veľmi prekvapená z toho a som veľmi vďačná, že konečne naši žilinskí študenti sa rozhodli, že chcú vycestovať cez Erasmus program a vlastne, že majú záujem o tieto veci, ktoré sa dejú konečne na Žilinskej univerzity. Ja ti ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Čo očakávaš od tohto stretnutia konkrétne? No, že sa oboznámim s tými najzákladnejšími informáciami, čo potrebujem vedieť. A tak uvidím ešte, no. Tak neviem, v podstate neviem, o čo ide, tak sa chcem dozvedieť, že čo to je a že možno skúsim, že ak by bolo niečo zaujímavé. Myslím si, že je to príležitosť, ako sa zviditeľniť, ísť do zahraničia, stretnúť nových ľudí možno. Očakával si, že tu bude takýto nápor, že tu bude takáto konkurencia? Určite, tak je to atraktívne podľa mňa v dnešnej dobe sa zúčastňovať na takýchto projektoch a vycestovať do zahraničia. Je to určite nejaká nová príležitosť. Tak to určite, ale vlastne niektorí, vlastne ako ja, že nevedia, o čo ide, tak tu prišli len tak sa dozvedieť a niektorí už vedia, už tu išli s tým, že čo chcú. Tak neviem, to sa tak nejako podeli. Tak, borci a borkyne, verím, že toto informačné stretnutie splnilo účel a hlavne informoval študentov o programe Erasmus a mne už neostáva nič iné, ako sa mi rozlúčiť. Čaute. Nakoniec sa pozrieme na biele stužky, ktoré nosia mnohí ľudia na kabátoch. Čo tým vyjadrujú, sa dozvieme v ďalšej správe. 25. marec sa spája s nosením bielej stužky na odeve. Otázky na túto tému sme položili ľuďom zo Žilinskej univerzity a zatelefonovali sme výkonnému riaditeľovi Fóra života. Tak biele stužky sa nosia preto, že ľudia vlastne preukazujú svoj názor, že život vlastne začína už počatím. Pretože 25. marca je deň počatého dieťaťa a jednu mám aj na svojej bude. No, už som to videla, ale neviem, nie som istá. To je kvôli tomu, že sú proti interrupcii. Nie? Tá biela stužka na odeve symbolizuje úctu ku každému počatému dieťaťu. Farba tejto stužky, teda biela, symbolizuje nevinnosť tohto dieťaťa a úplnú bezbrannosť je úplne závislá na nás. A vlastne týmto, kto si pripne bielu stužku, tak verejne prejavuje postoj úcty k počatým deťom. Tento deň, ktorý nesie túto symboliku záchrany života, má svoju históriu. Táto kampaň beží už 10. rok. Začalo ju detská organizácia ERKO, ale teda má aj svoju symboliku. 25. marec je v kresťanskej tradícii dňom počatia Ježiša Krista, ale aj v novodobej histórii Slovenska je to parlamentom prijatý pamätný deň boja za ľudské práva a demokraciu.
3 dni počatého dieťaťa je potrebné bojovať za ľudské práva nenarodených detí, pretože ich právo na život je najviac ohrozené. Zaujímalo nás, čo si myslia ľudia o ochrane života od počatia. Tak mne to je v podstate zatiaľ jedno, ale možno by som zmenil názor, keby sa ma to nejak priamo dotklo. Sú prípady, kedy neviem, by to bolo asi aj nevyhnutné. Takže nie som jednoznačne proti. Dieťa má právo na život a matka asi nemá právo mu to vziať. Keď to raz už splynie, tak z toho sa vyvinie človek. Takže je to už človek, keď vlastne prebehne počatie. Témy tohto týždňa sme už vyčerpali. Na záver vám prajeme veselú veľkú noc a veľa vody. Čaute!